Dobrý deň, sledujete televíziu Lux a reláciu 1 na 1. Som rada, že môžem privítať nového hostia, dôstojný pán Vladimír Kiš, liturgiska. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Zmena misálu platí od začiatku tohto roka. Niektoré zmeny sme si už v tejto relácii vysvetľovali, ale pozrieme sa na úpravu názvov blížiacich sa veľkonočných sviatkov. Skúsme najprv všeobecne, prečo sa tieto zmeny urobili, ako ho sa najviac dotknú kňazov, veriacich alebo samotného slávenia? Určite to nie je prvýkrát spomenuté, že tento nový misál má svoje zmeny kvôli tomu, že sa snažilo ísť čoraz podrobnejšími doslovnými prekladmi. A tak sa to naozaj odzrkadlilo aj na týždni, o ktorom budeme teraz rozprávať, zámerne ho ešte nenazvem, pretože je ten najvzácnejší a ja som aj rád, že môžeme špeciálne o týchto dňoch rozprávať. Určite sa to už dotklo kňazov. To je samozrejme, pretože každý, kto ten nový misál má, tak je zvedavý, listuje v ňom a nadovšetko aj dni veľkého či svätého týždňa ho zaujímajú. A je to dobre, že sa takto vytvorila aj určitá diskusia. Najmä medzi kňazmi. A vynášajú sa veci, ktoré sú pozitívne, niekedy sa poukáže aj na negatíva, ale ako si hovoríme, často je to aj otázka zvyku. A ten zvyk postupne získame a s tým, že sa aj obohatíme, lebo pre kňazov to znamená najmä aj takú určitú diskusiu o tom, čo je lepšie, čo je horšie. Pre veriacich si myslím, že je to tiež určitý benefit. Možno aj keď máme príležitosť byť niekde a počúvať úryvky svätého písma niekde na svätej omši v zahraničí. Počujeme dôverne známe texty, ale tým, že sú trochu inak formulované, tak sme prekvapení určitou novosťou toho posolstva. A to si myslím, že môže byť pre veriacich benefitom aj v tejto liturgii, že môžu byť pozornejší na to, čo je zmenené. Zrazu ich to tak správne vyruší. No a k tomu veľkému týždňu po novom, to už bude svätý týždeň. Prečo? Vždy by sme sa mohli aj pýtať, prečo bol veľký doteraz. Tuto súvisí, myslím si, aj s tým, že v slovenčine je prirodzený názov Veľkej noci. My v istom zmysle môžeme byť pokojní, pretože sme tento týždeň nenazvali, že je to paschálny týždeň. Ale nazvali sme ho Svätý týždeň, pretože je to týždeň, ktorý predchádza Veľkej noci. Dobre, že sa nepomýli tým aj s veľkonočným týždňom. Veľkonočný týždeň je ten, ktorý nasleduje po veľkonočnej nedeli. Ale doteraz tento týždeň pred Veľkou nocou bol Veľký týždeň, pretože ten názov odvodzoval analogicky zo sviatku samotnej Veľkej noci. V iných jazykoch sa to odvodzuje napríklad od názvu Pascha. Ale Veľká noc prirodzene sa pretavila aj do názvu Veľký týždeň. Po novom sa zmení aj názov. Kvetná nedeľa už nebude kvetnou, ale palmovou. Skúsme vysvetliť túto zmenu. Táto palmová nedeľa alebo kvetná nedeľa je vstupom do svätého týždňa. Ten svätý týždeň, možno, že to rozšírime aj tak, že Veľká noc kedysi bolo jedno veľké slávenie, ktoré bolo vo svätej noci, veľkonočnej. A postupne sa jednotlivé aspekty, ktoré slávime na Veľkú noc, začali prenášať do dní, ktoré aj istým historizujúcim spôsobom vyjadrovali tie udalosti, ktoré sa udiali. Či už piatok, štvrtok, ale teraz sa chceme dotknúť práve tej nedele. Nedele kvetnej či palmovej, ktorá je dňom slávnostného vstupu pána Ježiša do Jeruzalema. Ale zároveň je dobre povedať, ja tu mám trošku aj tie staršie názvy, novšie názvy, aby sme ich správne citovali, že táto nedeľa si zachováva aj svoj názov, ktorý sa nemení a tým je nedeľa utrpenia pána. Ale je tam ten malý rozdiel medzi kvetnou nedeľou a palmovou nedeľou. Napokon rozprávať o tom, či je kvetná. Áno, my sme zvyknutí, že v túto nedeľu používame ratolesti vrbové a pýtať sa, či sú naozaj kvetmi, tak ako si zvykneme kvety predstavovať, by bolo na dlhšiu diskusiu, ale je to kultúrna záležitosť. V iných krajinách sa používajú iné ratolesti, ktoré ľuďom pripomínajú práve túto udalosť slávnostného vstupu pána Ježiša do Jeruzalema. Ak sa mení tento názov, je to preto, že latinský názov je Palmová nedeľa, pretože je to inšpirované biblickým textom, kde ľudia vítali pána Ježiša a mávali palmovými ratolestiami a kládli mu ich pod nohy.
A pre nás to neznamená, že zrazu by sme mali úplne zameniť túto našu tradíciu a mali by sme zháňať palmové ratolesti, ktoré by sme potom prinášali do kostola. Ale krásne nám to ukazuje aj určitú slobodu pre inkulturáciu nejakého liturgického prvku. Teda ako do vlastnej kultúry prinášať to, čo je všeobecne platné. Aj tento rok by sme mohli prinášať tie tzv. Bahniatka vrbové. Problém je trošku s Veľkou nocou, keď je veľmi neskoro, že ťažko ich nájdeme v tom stave, ako sme zvyknutí. A tak nás to vedie k tej slobode, že tie krásne ratolesti, ktoré vtedy nájdeme v prírode, ktorá sa prebúdza a už bude aj pomerne prebudená, môžeme priniesť na toto slávenie a tým uskutočniť čosi, čo je tomu sláveniu vlastné. Trošku nás to pozýva aj k tomu, aby sme nechodili iba na svätú omšu, kde je čosi navyše. V zmysle, že je to obyčajná nedeľná svätá omša, odkiaľ si však prinesieme požehnané ratolesti. Prípadne niekto si pamätá, pri ktorej je dlhé evanjelium. Celkovo slávenie tejto palmovej či kvetnej nedele je veľmi vzácne práve preto, že sa tam prelínajú dve udalosti. Naozaj ten názov to už napovedá, palmová nedela, príchod pána Ježiša do Jeruzalema a zároveň už aj nedela utrpenia pána. Poďme sa teda pozrieť na ďalší deň. Tento rok nebudeme sláviť zelený štvrtok. Prečo? A čo vlastne namiesto neho budeme sláviť? Tak ak to povieme, že nebudeme sláviť zelený štvrtok, niekto by sa mohol nastrašiť. Chcel by som povedať, že tie tradičné názvy, ako ich poznáme v slovenčine, nie sú úplne vynechané. Urobil sa určitý pomerne múdry kompromis, že tieto staršie názvy, tradičnejšie, sa uvádzajú v zátvorke. Čiže ak sa pozrieme aj na tento deň, je nazvaný ako štvrtok svätého týždňa a v zátvorke zostáva zelený štvrtok. Myslím si, že aj bežne medzi ľuďmi nebudeme očakávať, že by zrazu zmenili terminológiu v tom obyčajnom rozprávaní. A myslím si, že aj kňazi budú takto hovoriť. Stretneme sa vo štvrtok, napríklad na zelený štvrtok na omši svetenia olejov. Ale predsa by som postavil takú otázku, čo na tomto štvrtku bolo zelené. Iste, tá tradícia nám to veľmi jasne potvrdzuje a je to spojené aj napríklad s pokrmom, ktorý v tento deň sa tradične pripravuje. Ale tu je zaujímavé to, že zelený štvrtok odvodzuje svoj názov zo starej nemčiny, kde však došlo aj k určitému nesprávnemu chápaniu toho starého nemeckého názvu. Totiž zelený štvrtok, tak ako ho poznáme, alebo tento štvrtok svätého týždňa, nie je len slávením na pamiatku pánovej večere, ale je to aj slávenie omše svetenia olejov. Tam by sa trošku mohlo vidieť to zelené, pretože je to vytvorené zo zelených olív, tento olej. Ale bolo to zároveň aj slávenie, kedysi v kresťanskom dávnoveku, staroveku, stredoveku, slávenie zmierenia kajúcnikov, ktorí sa pripravovali na slávenie Veľkej noci. A práve toto nám aj hovorí o tom zelenom, čo je nesprávne čítanie starého nemeckého slova plakať, grinen, alebo dokonca doslovne vykrúcať ústa, alebo grinen. A z toho grün Donnerstag vlastne zostalo v tradícii ako názov, ktorý túto farbu dáva do popredia. Veľa vecí v našej slovenskej tradícii je v súvise práve s nemeckou oblasťou. Už oveľa menej napríklad so stredomorskou alebo stredozemnou. Tak aj tento názov Zelený štvrtok zostane v zátvorke, zostane v tradíciách, ale zároveň nás oveľa viacej upriamuje na to, že je to štvrtok na pamiatku pánovej večere. Jednoducho štvrtok svätého týždňa. Poďme teda ešte na Veľký piatok a Biela sobota. Mení sa teda na tom niečo? Opäť tie názvy sa pripodobňujú tým latinským, aby som bol zase presný. Piatok utrpenia pána, ale v zátvorke Veľký piatok. A tak ho určite budú ľudia medzi sebou nazývať. No, keď dáme pred seba tento názov Piatok utrpenia pána, tak nám je úplne jasné, čo je podstatou tohoto dňa. Veľký piatok a Biela sobota nasledujú po sebe a sú to tradične z tých dávnych čias dní, kedy sa kresťania postili. Preto zostáva v piatok ten prísny pôst, ktorý možno predĺžiť aj na sobotu. Bol to pôst prípravy na to veľké slávenie veľkonočnej vigílie. Veľký piatok je pochopiteľné, keď je Veľká noc, tak pred ňou je Veľký piatok vo Veľkom týždni. Budeme teraz hovoriť špeciálne piatok utrpenia pána, pretože to je to centrálne slávenie tohoto dňa. Ale rád by som sa dotkol práve tej Bielej soboty.
tam asi som úplne najradšej, ak sa tento názov zmenil na terajší názov Svätá sobota. Bol predtým aj názov Veľká sobota, čo opäť išlo dohromady s Veľkým piatkom, ale Biela sobota je názov, ktorý historicky sa vytvoril kvôli tomu, že veľkonočná vigília sa posúvala čoraz viacej na sobotné ráno. A preto vlastne tá sobota už bola prežiarená svetlom zmŕtvych vstania. A preto myslím, že tento názov Biela sobota vyjadroval toto. Ale keď sa uskutočnila reforma, a nemyslím tým len reforma po druhom Vatikánskom koncile, ale ešte pred ním reforma kalendára, reforma slávenia Veľkej noci, tak veľkonočná vigília dostala to správne miesto. Keď si pozeráme, ako sa hovorí o veľkonočnej vigílii, nikdy sa tam nespomína, že je to sobota. Hovorí sa, že je to po súmraku, že je to už nedeľa. A to je dôležité, že veľkonočná vigília nie je na Bielu sobotu. Veľkonočná vigília je na veľkonočnú nedeľu, ktorá začína už západom slnka v sobotu večer. A preto som veľmi rád, že Svätá sobota si uchová práve názov Svätá sobota a už menej ten názov Bielej soboty, pretože ona nie je dňom slávenia Kristovo zmŕtvych vstania. Je vzácnym dňom, kedy očakávame jeho zmŕtvych vstanie a bdieme pri jeho hrobe. Poďme sa ešte pozrieť predsa len na veľkonočnú nedeľu a pondelok. Tie sa, predpokladám, nemenia ako názvy. Nemenia sa veľmi, ale veľkonočná nedeľa dostala taký kompletný názov. Predtým sa volala veľkonočná nedeľa alebo nedeľa pánovho zmŕtvych vstania. Teraz je to veľmi jednoducho a výstižne vyjadrené veľkonočná nedeľa pánovho zmŕtvych vstania. Je to najväčšia nedeľa v roku, ktorá si zaslúži tú najväčšiu pozornosť. A veľkonočný pondelok, ktorý za tým nasleduje, tak tu možno niekoho aj sklamem, pretože sa takto nebude nazývať. Uh-huh. Bude sa volať pondelok vo veľkonočnej oktáve. Uh-huh. Bral sa tento deň ako veľmi zvláštny po veľkonočnej nedeli, ale už aj doteraz sa nazýval nielen veľkonočný pondelok, ale aj veľkonočný útorok, veľkonočná uh-huh. streda. A teraz to budú dni vo veľkonočnej oktáve. Možno je to aj dobre, opäť, aby to vyrušilo každého, že tento deň je pre niekoho najpodstatnejší z Veľkej noci. Keď sa aj deti spýtame, čo je to Veľká noc, šibačka. Mm. A krásne môžeme takto tú pozornosť znovu a znovu posúvať na to, že tým najvzácnejším dňom je práve Veľkonočná nedeľa. Ale zvyky, ktoré máme aj na Slovensku, majú svoje miesto. Len ich musíme dávať do takého správneho pomeru k tomu, čo je podstatné, čo slávime. A to, čo aj ľudovým spôsobom dokážeme vyjadrovať aj v tom bežnejšom prostredí, v ktorom sa nachádzame. Uh-huh. Poďme teda na záver spomenúť a pripomenúť, že tento rok sa popolcová streda, teda začiatok pôstneho obdobia prípravy na Svätý týždeň, aby som teda použila ten nový terminus. Táto popolcová streda pripadla na 2. marec. Ako sa podľa vášho názoru, možno nejaké odporúčanie našim divákom, treba pripraviť, alebo môžeme pripraviť na slávenie tohto týždňa? Nepoviem na prvom mieste, že dať si predsavzatia. Pretože pôst nás môže pozývať k tomu, aby sme sa my v prvom rade angažovali. A je to dobré. Aj my máme na tom svoj podiel. Ale práve popolcová streda má jeden krásny znak, ktorý môžeme na seba prijať. Prijať ten znak popola, kedy sme poznačení popolom a on je znakom toho, že Boh sa angažuje v našom živote. My sa budeme snažiť, ale v prvom rade aj týmto slávením, ktoré vôbec neprikázaným sviatkom. Ale ľudia predsa by mali prichádzať, aby na sebe niesli tento znak Svätého pôstu a povedali pred Bohom, áno, ja chcem, aby si ma ty menil, aby si ma ty pripravil. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol Vladimír Kiš.